Čo ti dneska pomohla tá konzultácia? Vyriešiť, pochopiť, naštudovať? Ako u mňa v rámci štúdia tu v Leviciach, či už v misii, alebo vlastne tu v tejto spoločnosti, tie zisky sú obrovské, pretože sa mením od základu zo dňa na deň. Tak ako som fungoval v podnikaní 15 rokov inštinktívne a bez problému, tak som sa dostal za 3 roky do recesie obrovskej po špirále dolu. Ale za tie dni a týždne, ktoré vlastne študujem v Leviciach, sa ten môj život opäť vracia do tých starých kolají a odrazu vidím veci, ktoré som vôbec nevidel. Robím úkony, ktoré som robil kedysi dávno, potom som ich nerobil a dneska sa mi zdajú úplne samozrejme a jasné. To, čo je najdôležitejšie na tomto našom sedení, tak je to, že bál som sa, není biznis, je kríza, bude robota, nebude robota, zabalím to, odídem, zavriem firmu. Dneska mám takýto, akože nie je takýto rozhľad, ale takýto rozhľad, že kde všade by som mohol robiť biznis. Ten biznis všade leží na ulici. Len treba zobrať lopatu a zbierať. Čiže pochopil som také veci v rámci obchodu, ktoré som nerobil. Mal som proste firmu, ktorá mala svoju organizáciu, kde bolo, 30 ľudí, ktorí fungovali. Ja už som sa len hral s nejakými víziami. Potom som tú firmu dostal na kolena a prepustil som ľudí. Ostalo nás z 37 a zistujem, že musím robiť kopec funkcií, kopec klobúkov, ako sa to tu nazýva, pretože tých ľudí, ktorých som tam mal, tak som vlastne zlikvidoval svojím prístupom, či už chtiac alebo nechtiac, zlými rozhodnutiami. Tento kurz, alebo táto dnešná konzultácia ma len utvrdila v tom, že ten môj inštinkt a ten pocit, čo mám teraz urobiť, je ten správny, že vlastne musím postaviť ten tým ľudí naspäť na nohy, všetky funkcie v rámci organizácie prinavrátiť tak, aby to správne fungovalo, zaviesť tam poriadok, smernice, proste vysvetliť každému zamestnancovi jeho post, to, čo sa od neho očakáva, s kým má komunikovať, aké sú jeho úlohy, doplniť chýbajúce posty, ktoré sú neobsadené. A chcem tú firmu dostať naspäť kvázi na vyslnie a viac, tak, aby som zase sa stal reálny alebo realistický vizionár, aby som sa len mohol hrať s tým, že do roka urobíme toto a za rok urobíme toto, aby som nemusel riešiť problémy, že čo sme pokafrali, slušne povedané včera, pred týždňom, prečo vznikol tu problém, prečo sa ma ľudia pýtajú úplne také hlúpe otázky, ako zamestnanci, prečo sa niektoré veci vo firme nezvládajú, aj keď by to malo byť automatické, lebo je to o tom, že tá organizácia tam dneska je žiadna, alebo funguje len zo zotrvačnosti. Takže ako ja som veľmi rád, že môžem tieto konzultácie navštevovať a že vlastne pán Radosem sa mi venuje takto individuálne, lebo som vložil v túto spoločnosť veľkú dôveru. Ja sa musím nájsť sám, ale toto sú ľudia, ktorí ma vedú, ktorí mi ukážu, že toto, čo si robil, je správne a toto, čo si nerobil, bolo nesprávne, alebo toto, čo si robil, bolo nesprávne. Čiže určite mi pomôžu nájsť tú správnu cestu a s nimi to zvládnem možno za rok a bez nich by som to zvládol možno 5 rokov. To je asi všetko v tejto chvíli. Ďakujem.